Vítajte na pravidelnej pozápasovej tlačovke. A už prichádza hrdina zápasu. Opäť sa stretli odvekí rivali. Góly padali, jedna radosť a mužstva si skutočne nič nedarovali. A niektoré situácie budú mať ešte do hru. A pretože porazení prehrali, tak si to vypívaš dobra. Corgoň patrí do tímu. A teraz privítajte nového člena Corgoň tímu. Vychutnajte si novinku Corgoň Radler Citrus. Chuť pravých citrusov v tom správnom pive.